Poznáte to? Máme sponzora a v podcaste vám povieme, kto podporil tvorbu dobrého za poobsahu. Prirastol si k stoličke Poď na baj Dnes ješ na kupavičke Poď na baj Čudné číslo na vahe Poď na baj Auto je zase v oprave Poď na baj Ja už som na bajku bol. Nevadí tento podcast vám prináša MT Biker. Bike pre každého a všetko pre bike nájdete na mtbiker.sk Toto je zapo, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Keď typujete vo Fortune, jediná vec, na ktorej sme sa tu shodli všetci štyria pred druhým kolom a ktorá hraničí s istotou, je, že treba vo Fortune naložiť na Edmonton postup zo série v súboji s Vancouverom. To je asi jediné, na čom sme sa shodli, inak sme mali rozdelené názory na tie ostatné. Inak pozorujte kurz v sérii New York Rangers Carolina Hurricanes. Pred prvým zápasom bola Carolina favorit. To znamená, že na Rangers bol vyšší kurz ako na Carolina. Nepochopiteľne. New York Rangers vyhral akože prezidentskú trofej. Na tých Rangers je veľmi dobrý kurz. Otázka je, že či to môže výjsť. No? Tento rok určite je väčšia pravdepodobnosť ako v Lani. Ďakujeme nášmu dohročnému partnerovi a sponzorovi Fortune. Typujte vo Fortune NHL Playoff a ďakujeme aj partnerovi tejto epizódy, čo je online lekáreň s najrychlejšou dopravou na Slovensku do 4 hodín e-tabletka SK. Odporúča aj Mark Stone. <laughs> Denis, on vôbec nereagoval na tvoju správu. Ty píšeš do skupiny, že Pavle, ľudia čakajú na toldo tvoje vyjadrenie k Vegas a Pavel nič, ticho. A počuje, a nie len to. Ja som napísal tú správu, ešte keď to video nebolo a potom si hovorím, že ty kokos, tak stala sa takáto veľká vec. Mňa to normálne, že ovplyvnilo emocionálne, mal som hneď lepší deň. Hovorím si, musím nahrať videjko, však aj Slováci hrali 18 -ky. hodím tam videjko, spustí sa tam debatka na toldo a Pavel Ticho, ja, nič, ja nula. Má, ja mám tri veci k tomu. První, Úvodka, že Marek vôbec toho nevnímali, vole. Akože... Odkedy, sme, odkedy sme zrušili odbory, to už za dávno za druhé, Denis, Odkedy som zrušil odbory, toto to, už dávno Za druhé, Denis, potom, jak ti znova vyřadili Toronto, Boston, tak lepší den by ti urobila aj Sikorka, ktorá Ale sa sousedom na auto, ne na Neutekaj o témy. Neutekaj o témy. tak dojebaný den, jak ty si miel predtým nemohol byť. Témy. A, a za třetí, ja sem nebol schopen točiť cokoliv na to video. Jak v Dubline? Tam nefunguje toldo to v Irsku. Irsko nepodporuje toldo. To Ale on môže v takejto fáze sezóny sa odrbať do krajiny, kde o hokeji nič nevedia. O to som ti presne, povedať, tak, že... Tak, hovno o tom vy a ja som ja to naučil. Ty si vlastne zakladateľ, zakladateľ, ty budeš mať raz pred tým pubom takú pamätnú dosku, Mistr uh, Mr. Twardžík, a ty si akože own, oh, a ty si zakladateľ toho, že tam vôbec sa zaregistrovať nejakú... Hokejová, Hokejová kultúra. Kursku, e, e, konečne po pár hodinách som vylezel z toho sudu z whisky, boje, hej? A s Marcelem, sudu. z Marcelem... Barikového sudu. S sme si řekli, poďme sa divať, ty vole, sedmi rozhodujúci zápas, lebo ja som o tom mlel celý den, že večer sa díváme, Že to, a oni, ja, jak, kde tu, říkám, tak minimálne na mojom mobile na hoteli, viš? Ale ja prosím, akože chceš povedať, že naháňal krčmi, že kde to budú dávať? Tak. A Sali sme a to... si do krčmy, nikde to nedáme, samozrejme. A jak sa tvárili? Se, počkej, se, no, a jak, a, uh, a, jak, si im to no. okay, ja okay, uh, už no. si nepamatujem, jak sa tvárili. <laughs> Ale uh, sehnali sme krčmu, drma je a teraz tam tie telky byli, víš. A ja som prišiel za borcem a tam hrál hral uh, fotbal, myslím, fotbal to byl. A ja říkám borcovi, víš, že ice hockey je teraz. A on sa na mňa že co to je, ty vole? Jako, že, tak ja som už vysvetlil toto, že jak sa to ovláda. to jednoducho že... vysvetlíš, to je vlastne rugby, aby to pochopil, že rugby akurát na A říkám, že mobil na to pripojím. Na telky. A teraz si predstav, číšník, ktorý neví, kde drív skočiť. Číšník, a... ktorý shání HDMI kábel. A chodí, chodí, za ním, vole, tvarži, ktorý chce pripojiť. no, ale nakonec som to urobil. Jsem normálně se dostal k jejich počítači, který měl toto, dal jsem tam svoje Magio Go, dal jsem tam svoje přihlašovací údaje, do dneska to tam v té hospodě v Irsku mají moje Magio a dívali jsme se v hospodě na první třetinu, lebo pak, akože jak jsem to už po hodině urobil, už začali, už jsme se dívali, tak oni říkají, že zavíraj. Zazvonil zvonec, zvonec, no, že zavíraj, no, lebo to už bylo ve v noci nebo v kolik, hej. No, tak jsem ještě pak na hotel se dívat na mobil, hej. Ale... Ale, já jsem dokázal dát v Irsku hokej. Okay. No, najslavnejší hokejista na svete sa volá <laughs> ja <stoupili> Mac David. <laughs> K tomu postoupili sme. Najslavnejší hokejista je potomok nejakých írských uh, prvých tých, čo tam prišli osadníci. Mac David a oni nevedia, čo je ice hockey. Nie, nie, ja ti to vysvetlím. To oni už prestali sledovať, lebo oni sledovali Nashville s O'Reillym. Áno. Ale aj. ako náhle Nashville všetký, vypadol. Všetci obľúbení, hej, akože... vypadli. Ale ty si inak išiel do rizika. Ty si vieš predstaviť, že by si no, nevidel ten 7. zápas. To je, už, že... No tak obecne, když jedeš s takýma chlapama do Irska, tak jdeš do rizika. Veľkého. A vyzeráš na, na, to, že si bol v súde e, na liaty celý víkend? Vyzeráš Počuj, e, e, musím sa priznať, ja som miel včera takú kocovinu po tých třech dnech. Tak. tak studené poty, ja už jsem volal FK, že ať volej Farára, že jsem připraven. Normálně <laughs> e, je kosti myslel rozjebat sral sem ješky, vole. To bolo strašné, vole. To včerejší den... den, Jameson? Včerejší den byl strašný. A k tomu mi... Denis napsal teda, až nahraju video. Ja som nahral prvních 20 sekúnd, pak sa na to že co jebe. To ani... To nemôžu To nemôžu, ani, to ani psovi ukázať, vole. Však se poleka. No ale vyhýbaš sa reakcii na 7. zápas. Nevyhýbam. Dala z Vegas. No tak poď. No co chceš slyšet? tak to je poměrně jasné. Podle mě, když nedáš dvakrát do prázdné bránky, máš, Mar a Eichel, tak nemôžeš postupit. To je celé. Kdyby ti dva dali po gólu, tak je to podle mňa jinak, nebo naopak, nebo dramatičtější. Ale, ale, když nedáš do prázdné bránky, lebo ta série byla celá vyrovnaná, však nyní zhrnutí, Vegas to podcenili, když 2.0 2-0 vyhrávali, že podala se, že to už je, to, to byl taký point, že polevili. Prvýkrát Dallas v svojej historii otočil sériu playoff, kde prehrával 0 dva okay. zápasy. Přesně tak. Pak Dala zabral, vyhrával, pak to zase trošku, pak se do té série zpátky dostalo Vegas, co som říkal, že to bude na sedm zápasu, bylo, lebo to bylo vyrovnané, jednou ten byl lepší ten, ale na konci Jakože prostě, říká, to Vegas nebylo úplně v pohode, ale ani ten Dallas nehrál úplně, jakože jak 100% namazaný stroj, ale proste když nedáš do prázdnej branky dvakrát, tak nemáš, co robiť v dalším kole. A Faxa, prepáč, ale to bol gól, akože... Poďme si toho zbaviť, lebo som v pásmu, musím to nejak udržať, Na to. Na to tam on je, na to tam on je. No ale jak to tam spadlo? No som by to mal. Počkať, toto je dobrý poň. To je dobrý Ale ty si ho vytiahol, ty si minulé nahrávanie vytiahol Faxu, že že bez takých hráčov ako môže dala zhrať A on to rozhodol v poslednom zápase. Ale tento zápas nebol o Golmanech. Ten Hill chytal dobre. Ja som bol prekvapený, keď na ten šiestý zápas dal Hilla, pretože my sme hovorili, že Thompson chytal dobre a nebol dôvod nevrátiť tam Thompsona. On tam nechal toho Hilla a on bol fantastický v tom zápase číslo 6. Shoutout mal tam fantastické zá zákroky, že ten Hill sa vrátil do formy z minulého playoff a opäť on, by on mohol byť tým, ktorý Vegas vybojuje postup a nakoniec už ani ten Factor Hill v tom 7. zápase nezapôsobil, ale myslím si, že aj Hill, aj Otinger v záverečných dvoch zápasoch boli ozdobami tej série. Jednou z najväčších hviezd sa ukázal aj chalan, ktorého sme minule spomínali, Vaja Johnston, ktorý bol vybraný koľko? Dva roky naspäť? 21. A na to, neviem, či si videl to video, Pavla, som si robil srandu, že, že Vegas teraz premýšľajú, že ty kokos, že tak tento mladý chalan, že 7 zápasov, 7 bodov, ako by sme takého hráča mohli získať? Vytredovať? lebo oni, oni, keď sa pozrú na to, že bol vlastne vybraný pred dvomi rokmi, tak Vegas vedia, že my v živote takého hráča nebudeme mať, lebo všetky piky vytradujeme a keď niekoho náhodou vyberieme, tak do jednej sezóny je preč, preč Vegas. Ale to sú také... Ne chceš poštipnúť týmto? Akože. <laughs> to poštipnúť? sú také levné. No? Chceš poštipnúť? Tak to no? no? Keď si si všimol ten prvý gol v siedmom zápase Wyatta Johnsona. No, a co to bolo? Počkej, v prvom zápase... Spomenem si spomenem. Zachytil puk v útočnom pásme a ten, kto backcheckoval a nedôrazne bol Hertel. Myslím si, že... Keb... Hertel hral uh, po celou pono... sérii špatne. Bol ťažkopádny, hrozne. Pomalý, ako keby... Potom zranení. To... No. On podľa mňa hral ze zraneným ešte generálny manažer říkal po té sérii, že i kdyby prošel vystupný prohlídko lekárskou, tak na místo si sa tam nepojede, lebo není 100%. To bolo jasné inak. vlastne takže, Hej, takže nie je mu niečo furt A ne, hmm. nebyl to Hertel, ktorého známe. Byl, ťažkopadný, težkopadný. Jakože... On sa postavil pred bránku, že tam tečú a tak, hey, ale ako keby hey, hey, hey. on nemal energiu na to, aby odkurčuloval celý ten, ten zápas. No, nehral dobře. Ale bola to vynikajúca séria. Bola. Bela. A je, ako férovo hovorím, je škoda pre celú NHL, že mužstvo ako Vegas nie je v druhom kole. Oh. Takto, takto, takto. No je to tak, ako ale mali to, ale to na to majú. Áno, ale nehlede na tú sérii, môžete sa na to vždy podívať podľa mňa big picture, hej, a Vegas si to projebalo samo, lebo nemielo postupovať z 8. místa konferencie, hej. Mielo mužstvo na to, aby uhralo lepší výsledek a nemuselo ísť na top mužstvo v prvým kole. Práve Faxa, ktorý štyri zápasy vynechal pre zranenie, bol tým, ktorý rozhodol, lebo to je playoff, kde ti rozhodnú Delandrea, Faxa, kde za Boston, to sa dostaneme k tomu, hrajú najlepšie zápasy Loraj a Brazo a takýto. Kde sa to, zjavil Brazo? No, dostaneme to, si, to si, jasne povieme, ale neviem, či ste videli po rozhovor, taký ten, že na striedačke zostaneš so sluchadlami a keď pekne rozprával, že svojmu synovi slúbil, že dá gol a že je hrozne rád, že mu to môže potom na mobile ukázať, to, bol, to bolo pre mňa, že ani Dallas nie je moje obľúbené mužstvo, ani Faxa nie je môj obľúbený hráč, ale tento moment, eh, ako povedal, že to pre syna dal, že mu to slúbil, to bolo super. Už pláčeš? <laughs> Sem dojat. <laughs> Partnerom tejto epizódy je etabletka SK, to je e-shop, lekáreň, online lekáreň, ktorá vyhrala cenu roka za e-shop roka v kategórii zdravia a krása. Je to online lekáreň s najrýchlejšou dopravou na Slovensku. Vlastne všetky akcie sú teraz na produkty od spoločnosti Procter Gamble a viem to aj podľa toho, že idem na svetový šampionát a práve Procter Gamble sú pravidelne partnerom hokejových majstrov sveta. Máš nový zostrih? Letný. Si sa pripravil, že, že ideš aj do štúdia a budeš aj v štúdiu? E, som pripravený na to. No, ja som dokonca počul, že e, z Jojky, že keď náhodou im niekto vypadne z toho prestávkového štúdia, že, že možno vás zavolajú. Hovorím, som pripravený. No. Účasť na to už. Ale máš. tak řekni, že tak chceme všetci. E, chlapi, inak, <laughs> a inak nebola by to sila, že jedno prestávkové štúdio s nehanebnými hokejovými bastardami. Kto je v Jojke, ten Židia, zavolaj ředitele. Hey, Žiďo, tady tládži. Ale tebe som ešte chcel povedať, že na etabletka SK majú teraz akciu na hlavice na kevku Oral B 2 plus 1, čiže naložíš dve hlavice Oral B a tretiu máš zadarmo a to je vlastne pre teba som pochopil. Že alebo ty keby si si umýval zuby Oral B, tak, tak vlastne viac môžeš rozprávať o Vostone. To je orálny Boston, oral B. Ale je, je, pravda, že ty máš deň po brutálnej kocovine, stále ešte tá nálada nemôže byť taká, ako býva normálne. Ja mám výbornú náladu. Áno? Však jasné. Tak je, stále sa lepšie žije podľa mňa na tomto svete fanúšikovi Bostonu ako fanúšikovi Toronto, lebo ten, a ty to vieš sám, že najhoršia pozícia v rámci celosvetového hokeja je byť fanúšikom Maple Leafs. Je to pravda, Marek, ale ty zabúdaš na jednu vec, že keby sa toto stalo druhý, tretí, štvrtý krát. Stále by som s tebou súhlasil, ale už keď sa niečo deje siedmikrát, tak s tým Tak už musíš byť na to pripravený. Akože nemôžeš sa hrať, že toto som nečakal a, strašne ma to prekvapilo. Väčšina fanúšikov toronta išla do tej série s odovzdaným proste úplne pocitom, že, že zase Boston a Dobre, mohlo tam byť to klánstvo, že toto je najslabší Boston za posledných 10 rokov, že toto je naopak najlepšie Toronto za posledných 7 rokov, pravdepodobne. To no, relatívne veci, říkaš. No, ale, ale proste dopadlo to tak, ako to dopadlo. Uh, mohli by sme rozoberať, že čo sa teraz udeje v Toronte, nevieme. Ja som chcel, aby to skončilo v piatich zápasoch, aby to vedenie to ja som minule povedal, že to je MLSI, je to finančná skupina, ale je tam nový riaditeľ Keith Pelly, ktorý bude rozhodovať o tom, či tam ostane Brandon Shanahan, či tam ostane Keith a myslím si, že keby to skončilo v piatich zápasoch, tak je to rozhodnutie jasné a teraz sú také dva tábory, že a necháme si ešte brand na Shanahana a necháme si ešte Šeldna Kýfa, lebo samozrejme ďalší rok on bude mať, mu ešte len začína predložená zmluva. Uh, v Marner, do oni, som oni, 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 přehodili dokonca pre, pre, termín tiskovky, ne? Za, teda zakončení sezóny, co mieli myť. No a to je... z novinármi. Ale Presno... mali to najprv naplánované po, po 7. zápase eh, uh, finále. Ale je, posunuli, takže oni evidentne o tom debatujú, no? No, hlasy sú, ta hlasy na hlasy na sú pása, také, posa, hlasy sú také, že... Posunuli to trošku, plány. Uh, ako takto, uh, keby, poviem na rovinu, ak sa cítim, že keby, že vyhodia trénera a vyhodia Brentna Shanahana a vytrajdujú jedného alebo dvoch, tak to vieme presne, môžeš menovať Marner Tavares, Marner Tavares, tak si myslím, že by to ešte fanúšikovia Maple Leafs dokázali stráviť a išli do ďalšej sezóny. Ale z môjho hľadiska, pretože Marner má no trade, Tavares má no trade, uh, Keef podpísal zmluvu, na niekoľko ďalších rokov. Oni si môžu povedať, a ah, ty koko, akože zase ďalšieho trénera, ktorému teraz budeme dložiť a vyplácať peniaze, neviem koľko rokov, budeme teraz vyhadzovať, teraz handrkovať sa tu s Marnerom a s jeho agentom, ktorý každého jedného klienta v poslednom roku nechá v tom klube, aby išiel do UFA. Povedia si, dobre, ešte jeden rok obetujeme a to ja ti garantujem, že keď sa toto stane, tak ja už nedokážem ísť do tej ďalšej sezóny ako fanúšik Toronto Leafs. Leaves. Uh, a to budeš komu fandiť? Radšej budem fanúšik. Utahu! No, Minnesote, e, Sietlu, Kelgeri alebo Otave. A poviem ti aj prečo. A som zvedavý, že čo hovoríš na špekulácie, Tomiho špekulácie, že čo sa udeje v lete s Marnerom. Marner do Minnesoty za Gustafsona a Rossiho. Alebo Marner do Sietlu za Vinsa, Dana a Tolvánena. Alebo Marner do Kelgeri za Mark Strema a Andersona. Alebo Marner do Otavy za Chikrna a Buttersona. Čo sa ti páči najviac? Páči sa mi najviac Calgary, pretože Anderson je presne ten obranca, ktorého Toronto potrebuje v dobrých rokoch, s dobrou zmluvou. Markström je lepšie než to, čo má Toronto teraz. To znamená Samsonov, ktorý je definitívne preč a Vol, ktorý ukázal, že vie byť tým bránkarom v ťažkých momentoch, ale ukázal taktiež, že, že, že je zo skla. No. A to môže byť pri najlepšom backup goalie. Nemôže to byť proste starter. Obre majú tam na farme nejakého Hildebyho, ktorý môže byť pripravený za dva, za 4 roky, to nevieme. Nie, zmeny musia prísť teraz, lebo práve fanúšikovia, to si dobre povedal, ale... fanúšikovia už si pýtajú zmeny, že možno, my sme špekulovali, že či majiteľia, alebo, alebo že či sa zmeny, ale fanúšikovia teraz potrebujú vidieť Krú, proste, že teraz tam nastane nejaká, nejaká, nejaká sekačka, že proste, ja neviem, hovorí sa, že Karl Dubas chce kýfať do Pittsburghu, ale, ale už t nejaký rez, a nemusí byť radikálny, ale minimálne Marek Marner, musí. lebo keď, keď takto zlyhaš v play-off, tak to sa Venhal neodpúšťa. Pozri sa, Marner túto sériu neukázal nič. Ty máš štyroch hráčov, ktorí majú 52 miliónov, a to sú útočníci, ktorí majú strelať góly a oni nevedeli v 15 zápasoch play po sebe dať gól. Ž žiad Boviem, po žiadnemu týmu, ktorý tu vypadol v prvom kole, neviedomujeme tolik pozorností. O LA nemluvíme. Ale my sme, dobre, my sme povedali, že čo bude ďalej to, v tom, že, noci, ale my sme ešte je nezhodnotili tak? tú Fenčo, sériu. Je tak? Dneska sa schodujem s Fenčom. Dostorom, a ja vím, že to musí boleť, lebo když si do tebe rypne kečak, že sa pripravovali na Boston, lebo to bolo tak vieč, více menej jasné. Že tato, to povedal? Hej. Ježiš, to je vtipné. Tak to, tak to veľmi bolí. To je vtipné. Ešte horšie, že povedal Jim Montgomery, že pred posledným zápasom mu poradil Cooper a Babcock. Áno. A to je taký výsmech Torontu. A vieš, akože predstav si fanúšika, ktorému sa toto deje 7 rokov po sebe. A naozaj, že posledná vec, a to je najväčší signál aj pre mňa, aj pre celú organizáciu Toronto. Včera bola tlačovka, kde sa vyjadrovali, oni to nazývajú, že, že ako vyčistenie šatne, a locker cleanup. tu v tej šatni ste videli tú fotku zraneného marnera s Meču, som normálne mm -hmm. to trhá srdce. Ne, ja, nie, nie. ja nemám na Toronto a... Máš respektíve, nemusím. Ukoľ, ne? Na to, ju máme. Inak a no. normálne mi prišlo lúto. Akože to je taká fotka, že... Aha, to že som, som no... sa prichytil pri tom, že mi je lúto toho Toronta. Normálne, Ale... lebo to už je... Ja nemám rada, také tie slova ide stále iba o šport, že tragédia športová, ja, to sú. ale toto už je Ale je, zmar. už 7 rokov po sebe, keď stále máš, že máš nejakú nádej a zase to poserú a John Tavares sa postaví pred mikrofón a úplne, že s vážnou tvárou kapitána povie, že boli sme blízko, bolo to o jednej strele a mohli sme byť ďalej a toto hovorí každý rok. A ten klip preletel celý internet. Všetci fanúšici Toronto to dávajú, že to si robíte srandu, že toto môže povedať 7 rok po sebe. A ja som si v ten moment povedal, že toto nemôže byť kapitán tohto týmu. Ktorý... Dva, point, dva, pointy k Toronto. tu. Uh, ich elitná obranná dvojica celú sezonu Jordano Brody ve playoff ani nehrala. A najlepším hráčom v playoff bol chlapík, ktorý mal migrény a mal rozostrané videnie. Čiže to o niečom svedčí, že a najlepší obranca tam bol Benoit, ktorého Toronto ani nechcelo, dalo ho na začiatku sezóny. Marek, s McCabeom. No, no. Benoit a McCabe boli najlepšia dvojica, ktorého o, Toronto ani nechcelo a tri roky sa smolil v Anaheime ho vyhodili z Anaheimu a Toronto ho dalo na wejver A to, to je najlepší pomalý obranca Toronto. Zopár komentárov k tej fotografii, ktorú si môžete pozrieť uh, v aplikácii Toldo kde sme 7 dní v týždni a kde pridávame bonusový obsah v premium sekcii, videá aj analytické. Uh, komentáre pod fotkou <laughs> Marneda s Matthewsom, že to je z ktorého roku foto. Ja je vlastne to jedno, to je Toronto. <laughs> <laughs> Ivan Bendik, alebo že... <laughs> Počkaj, uh, Ferencen, že... To je len na oko. Sú radi, že si konečne môžu ich zahrať golf. <laughs> Alebo veľmi dobrý postreh inak. Ja som spomínal toho Hertla pred prvým gólom Dallasu a tuto, počkaj, ja už sl slabo vidím, Robo, že Marner pri pastovom rozhodujúcom góle, hey, hey, no. ako keby pivnú ligu hral a nie overtime v siednom zápase Stanley Cupu. A to a isté Riley. Povedzme že tým pádom, ale aj obosto, keď, keď spomínaš pastu, pretože pasta sa neuveriteľne trápil. Nešlo mu a krásne, keď hovoríš, že milujem NHL Story, Jim Montgomery pred zápasom. Chcem od Pastrňáka vidieť, že je rozdielový hráč. A Pasta rozhodol. To je proste neuveriteľné. Je neuveriteľné, že to Toronto naozaj dokázalo, lebo to nebolo len o Pastovi, že mu nejde. Pasta mala aj dobré okamhy, ale rešpekt tej hre Toronto, ktorá sa naozaj zlepšilo, a bol to najlepšie Toronto za posledné roky, že dokázali toho Pastrňáka eliminovať. Ja si myslím, že to nebolo len o pastovie, ale o tom, ako Toronto sa zasústredilo na to, aby ten pasta bol neviditeľný v tej sérii. Dali si na ňo pozor, čiže je to ako naozaj aj rešpekt Toronto. Boli chvíle, keď domy s Bertucim boli lepší ako pastrňák s Maršandom. A napriek tomu, ale to bo, ten Boston, a spomínali sme mená, to by som inak chcel vedieť od teba, ako sa ti páčia. Tam sa zrazu objavil chlapík s detskou tváričkou, ktorý sa volal Loraj a hral výborne ten 7. zápas, Brazo, Justin Brazo 196 cm mameluk, ktorý tam stál pred brankou ako Big Rick. Počkaj, on bol a na presilovke. A... Že... Absolutne. A úplne ja hral. Ja... že kde sa mu Ja, ale teraz nechci klamať, idem to vygooglovať, ale myslím, že Brazo je zrovna draftovaný Toronte. Fakt. Hej. <laughs> No Brazo hral aj za Marlis. Brazo hral, Brazo počkej, hral za Marlis. Počkej, počkej hral za Marlis. Lebo on hral za Toronto Marlis, hej? Áno. To nemyslíš vážne. Hej, ale idem sa podívať. Ale nevím to isté. Ne? Ale zásadná otázka pre mňa je, že kde je Grzlik? Prečo Loraj nahradil v zostave Grzlika? Lebo hral na hovno. Z, no ale... ten gól. A ne, on nejede na náhodou s polskou reprezentáciou ale... na mistrzosti sveta. To je jediný <laughs> výtopiec je je <laughs> <Iný. laughs> Oni ho neuvádzali ani ako zraneného, ani ako healthy scratch, tak ako De Med Grizzlies, Naozaj na rozhodujúci zápas dáš vlastne mladého, ktorý pomaly nehrával Nezradený? na úkor grzlika? Nie, zrahnul. Lebo, lebo Gryzlik spôsobil, alebo bol pri tom gól v predložení, myslím, že to bolo... Kželčík, poprosím vás, Gřelčík, držme sa v tomto podcaste ano, to vyslovnosti v V budem hrať už pod svojim pôvodným polským menom. <laughs> Za polskú <laughs> reprezentáciu. Uh, ale uh, naozaj tá akcia, ktorou Boston rozhodol, vlastne tú sériu, bola, bola nádherná a už čo viac vystihuje Toronto Maple Leafs, než to, že Vol, ktorý bol fantastický v dvoch zápasoch, sa zranil v poslednej stotine 6. zápasu pri zákroku, ktorý bol zbytočný, ktorý nakoniec aj tak skončil gólom, a musel nastúpiť zase Samsonov. Komentátor hovorí, že sa to dozvedel a... až na obed v deň zápasu. Aby sme byli korektní, Brázo nebol draftovaný Toronto, Brázo nebol nikdy draftovaný. Ale... Napriek tomu, že má skoro 2 metra, to Nebol draftovaný, ale hral za Toronto to Merlis. Pozerám sa na jeho štatistiky, že on v základnej časti odohral 19 zápasov, ale dal 5 gólov. No ale, ale, dáš tak, on bol zranený potom, on, on od marca až do konca základnej časti bol, Aj, on zranený, on bol zranený. Okay, to som ale do takýchto dôležitých zápasov, vytiahneš, dobre, on bol vlastne, keby bol Heinen zdravý, tak ten Brazo ani nehrá. A bol ho vidno na lade, no, ale... Neviem, jestli zrovna Brazo nehrá, podľa mňa by Fan fan Rysdag nehral. Ale Hej. je možné, že jeden Hej. z týchto dvoch. Hej. A ten Lore, že nahradí Grzlika, tak to je pre mňa šokujúce. Kželči, kopi, ale hral dobře. Hral výborne ten no, Loraj. Jasné. To môže byť budúcnosť Mlubi... v obrane Bruins, akože fakt je dobrý. Mlubi. A dovolil si mladý, ktorý poriadne nehráva, 7. zápas playoff, proste žiadne skúsenosti a on tam hral jak starý mazák. Fakt bol a, dobrý. on dal aj teraz, gol, teraz dal e, gól. nie? V prvom zápase ano, proti Floride. Má tvaričku, ako by práve vyšiel zo základnej školy. Akože <laughs> vyzerá ako siedmačik, osmačik. Je krásne vidieť, že a za to rešpekt Bostonu, alebo respektíve trenerskému týmu Bostonu, že Keby si ukázal súpisku Bostonu a súpisku Toronta niekomu, kto sa akože nevyzná v hokeji, tak by povedal, že to sú samé hviezdy, to sú samí títo 100 hráči, to musí Toronto rozdúpať Boston. A príde playoff a ty vidíš, že ten, to, ten Boston má takú štruktúru, taký forček. Proste oni v každej situácii vedia, čo majú robiť a to Toronto... Na druhej strane, tým, kde sú samé hviezdy, nemajú žiadnu štruktúru. Proste nevedia, čo, čo s tým forčekom majú robiť. Máš pravdu a podľa mňa to je <coughs> veľká zásluha Montgomeryho, ktorý dokázal z toho, jak tam miel Bergerona, Krejčiho a kombinačný hokej, ktorý určite pastovi vyhovoval o hodne viac, ten tým predelať na presne defenzívno forčekujíci a taký atletický styl, však oni, oni, tam makajú na tom lete tí mladí a proste prispôsobiť to, jaké hráče mám, tak tak budú hrať. Víš, že nesnažil sa tí hráče, nechce po Zachovi, aby hráli jak, hra, hrál Bergeron nebo Krejčí lebo víš že to nedokáže. Zmenil styl hry a to, je za, to jde za, za Montgomerym a hrají víc atleticko a víš, to ti řeknu, samozřejmě já jsem vám to chcel říct i předtím, nemala šance, lebo nahráváme jedno týdne A teraz, jak oni vyhráli 5 1 s, s Floridou, tak e, řeknete, že to je na, základě toho zápasu. Ale já si myslím, že jak každý píše, že Florida to sfoukne v pěti zápasech 4-0, 4-1 nebo já nevím. Tak ta Florida s nimi bude mít velké problémy, lebo jim se musí velmi špatně proti ním hrát. E, Bobrovsky není v taky formě, jako dva z těch gólů určitě mohl mít v tom prvom zápase. V tom prvom zápase. Bobrovsky není, když to Swayman se dostal do neuvěřitelné formy. Tak on má 95% úspěšnost. Skoro 96% a to na něho šlo nejvíc střel z celého playoff. 220 ještě... střel nebo kolik. Ještě... On nedostal v sérii s Torontom ani raz jako dva góly. No. no. Takže ja si myslím, že to ta Florida bude mít velmi těžké. Já ja neříkám, že ten Boston postupí, to neříkám dopředu, ale rozhodně to si myslím nebude na 4-0-4-1. Postupí. No 4-0 už není no? po dnešním zápase. Postupí Boston, jasné, že postupí. Keď ale Florida, Marek, minulý, ale si, ja si, to taky ruku myslím. Ruku na srdce. Já ja si to taky ne, myslím. Ne, ne, ale Florida. zoberte si, že minulý rok Boston s Bergeronom, Krejčím, Pertucím, Orlovom, prostě vypadlo v prvom kole, a teraz he <laughs> <Škoro by> <laughs> Ako, si by si mohol zabudnúť? aby si zabudnúť. A holom, aj holom? chýbajú tam tí konštruktívni hráči, on musel Montgomery zmeniť tú Až ten na silový. Hej, hej, hrajú inak, pretože keď máš taký konštruktívnych hráčov, ako je Bergeron a Krejčí, to sa ti hrá a to vidno, že tomu pastovi to neuveriteľne chýba. Počuj, ale to, ja neviem, jestli to dnes srovnávať, lebo tí herní styly, samozrejme, tam sú nuance, ale divej sa, to je možná trošku problém tampy, že to ten Cooper nepřizpůsobil, že tam neměl tu třetí lineu, jak se ona jmenovala, tam byl ten... Kudrow, Coleman uh, a, God. a hej, rychlíci, buch, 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 buch. už ich nemá. Ale on hraje furt on furt Kučerov, oni to zařídí, chlapci to zařídí, ale nic nezměnil s tou tampou, kdežto ten Montgomery začal hrát úplně jinak. Ale to Mám je, pravdu, Fenčo? To je velké plus Bostonu, že oni majú kulturu a identitu, které sa držia a podľa toho vyberajú hráčov. Pozri sa na týmy, ako je Toronto, kedy si povedia, No, tak túto sezónu sme neboli tvrdí, tak troch tvrdých hráčov, potom, no, tak teraz máme slabú defenzívu, vybereme troch hráčov za 900 tisíc a ďalšiu sezónu zistíme, že zase nemá kto strieľať góly, podpíšeme ďalšieho hráča za 8 miliónov. Ty keď máš takú kultúru a takú identitu, ako má Boston, tak ty presne vieš, akých no, hráčov budeš vyzerať, to... aký sa ti tam hodia do toho štýlu. A to je ale, to je ale i... Ja ne, nechci, říct slovo po naučení, ale akože taký point pre nás, lebo pamatuješ si po trade deadline, ja som říkal, že Sweeney to strašne dojebal. Že ten tým nemá hloubku. Hej, a mohol mať dubo a sa chápeš, a, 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 ty hej, hej, no. ne, a, ale, a, to ešte, že nevyšlo. To by malo hloubku, veľmi hlboko by klesli. ale, <laughs> ale, ale divej sa, jak on, <clears throat> oni s týma hráčama počítali, víš, vedeli plus minus, kde sa to môže dostať a jak to môže vyzerať. Ja už teraz třeba po tom prvým zápase chápem, prečo tam je 5 Merun. Pat Marun tam je, aby rozjebal Floridu. Však on ten jeho treštok. on videl si ho v tom zápase včera, nebo dneska v noci, on stál na kraji střídačky a fur mluvil ze střídačkou Floridy. Fur im něco říkal. Ale. A to podľa mňa, ten ďalší prúbieh bude záležet hodne i od toho, jak sa zachová Maršant s Merunem A teda hlavne Maršant. Že jak až Maršant ich dojebe všetkých jak až do nich do ďube, lebo oni to, víš, jak im to moc znepříjemní, lebo to tež bude dôležité. Tento podcast a príjemné sledovanie hokeja a správ z hokeja od vašich podcasterov vám prináša Slovakia Chips. Zo Slovakia Chips nikto nefandí sám. Daj, co si to dones? <súdňujem> špeciálna edícia, kámo. Vieš, čo ma zaujalo? Lebo si hovorím, že ty nemáš misky, tak to drbneme na stôl a vlastne nemusíš to si pať do misky. Samo stojí, hej? No, skús. Lebo sa Čecháček ochutnáva Slovakia. Špeciálnu edíciu majstrovstvám sveta v hokeji. Slovakia Fan Pack. Vezmu detská, oni furt pojídaj čipte. Mi to pripomenulo tie začiatky, keď sme nahrávali tak, že sme pili a jedli. Pamätáte si, že išli sme do krčmy, objednali sme si jedlo, objednali sme si pitie a presne takto sme chrúpali a chrúmali, ako teraz pával tie čipsy Slovakia. Ale, ale, vidíš to? Vôbec... Stojí to. Stojí to. Že ty to nemusíš presypávať do misie, kápeš? A má to aj taký ten uzavierateľný uzáver. No, to má speciálnu pásku. Že nemusíš teda to stojí... trhať, že sa ti to nedostrhá, lebo máš pásku. Ale že to pásku... môžeš teraz zavrieť. Vieš, že to uh, zaklapneš teraz hore a máš to zatvorené. Vieš? Ok, daj, sem, daj, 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 daj sem. ďalej. Daj, ja si chcem nechať. Ale ešte to dať kolovať. Super. Hmm. Takže k majstrovstvám sveta v hokeji a k počúvaniu bastardov jednoznačne odporúčame Slovakia fanpack, lebo zo Slovakia nikto nefandí sám. Ani u mňa na terase nikto nefandí sám. <laughs> Preto som to priniesol. Tam je zásadný rozdiel medzi tým, prečo napríklad Toronto už je na dovolenke a prečo Edmonton ide do finále presilovky. Jednoducho ty si o tom minule hovoril. Čo ide do finále? Kto? Do finále e, konferencie možno. <laughs> Nech to Tak hádam, nebudem uh, túto uh, ja, sa, Ja, ja sa k tomu ešte vyjadrím. Uh, prečo Edmonton ide do finále? Na <laughs> uh, konferencie možno. <laughs> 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 že, že fén, čo tu spomínal pred týždňom, že z Edmontonských presloviek ide strach, zatiaľ čo z tých toronských vplyv vôbec nešiel strach. A s takým materiálom, aký tam máš, to proste musíš tie presilovky hrať. A keď máš takýchto hráčov, také ofenzívne sa a nehráš dobre presilovky, nedávaš z toho góly, no tak potom z čoho už chce dávať góly? Marek, 22 alebo 23 presiloviek, jedna premenená na strane Toronta. A tu sme presne pri Gru, prečo Toronto nepostúpilo. Jednoducho tam možno stačilo dať dva góly v presilovkách a, a bol by to iná séria si ja povedal pri gru. Premýšľam, ako sa gro sklonuje. Podľa mňa sa nesklonuje, ale sme pri gro, myslím si. Pri prigre Pri gre. Ja by som dožil pri, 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 gre. Pri gre? No, pri gre. Ja sa ja pri nám pri gre. A ja vám ešte poviem, že prečo rozhodol práve Pastrňák, ktorý sa veľmi trápil, ale nie umenie. Rozhodol Lindholm pri A Lindholm vôbec, to bol jeho zápas, on mal 6 striel, ale počkej, dal mili, Ale počkaj, ja to, vám... Mili, to mieli, sa k tomu, k tomu momentu vrátim, však to mieli, ale naučené to bolo ale ale, ale, ale to Toronto to, to, to no, na jasné. to vôbec nezareagovalo, stačilo byť trošku predvý... Ja viem, že to bolo geniálne, hej, ale aj Samsonov stvrdol a zmrzol, aj, aj obrana. Riley, rozžiaľ. tak, to bolo, tak to, bolo, vyži, jak to bolo, to bolo, vieš, to bolo, to bolo, pastr, ja časne, jak to bolo, to bolo šatný, že, že Hampus, vieš, jak to máš urobiť? Ne, zavolaj Tori Krugovi, jak to robí. A on mu to zavolal? A, a ja, on, aby tak si to, to zásluhy, kvysi. Marek si to bude pamätať, prvý takýto gól v NHL, že prihrávka išla od zadného mantinelu, dali sedinovci ale ser na to. Uh, poď ďalej. Proti Detroitu. To si to A pa... uh, no, ja, proti ja. ja, ja som iba chcel na Margo toho povedať, že nepopulárny názor, <laughs> ale... Ja, ale... Mám to na konci jazyka, ale vy to... Mám ťa ale... rád, dneska máš dobrý deň. máš tak. na konci jasnýka? Nechám ťa tak. Tak ako bol nulový Riley, teda tak ako bol fantastický Riley minulý rok proti Tampe, tak teraz bol nulový a keby bola šanca dostať všetkých troch preč, to znamená Marner, Tavares a Riley. To si môžeš len snívať, ale, kamaráde. Ale Toronto už máme za sebou, však to je jasné. E, to, to, e, ale, ale, ale toto bude téma ešte. Ale pozri, ten posledný gól bol minimálne podpis, myslím si, že pre Marnera. Ale Marner, Aj celá Marner podľa mňa uh, dohral, ale podľa mňa panušikovia naozaj si budú pýtať aspoň jedného a teraz je, jak sme vždy hovorili, že Nylander musí ísť preč, tak teraz je Marner, ale dokončím, že prečo dal Pastrňák uh, výťazný gol a napriek tomu, že sa trápil, pretože v tom tichu, ktoré tam trošku tak nastalo, v tom šoku v tej, v tej, v tej hale, on jak išiel popri tom Mantinelli, on počul, že v šatni zvoní telefon, volal rulík, že no tak pasta, co ten šampión ale my te potrebujem a tak prepač Pavlíku, ale mne to bolo strašne vtipné ja som to sledoval, jak teraz ceš, celá Česká republika e, sa stala fanúšikmi e, Toronto Maple Leafs, jak proste my toho š... pastu potrebujem a neviem čo to bolo proste až akože ja chápem, ako fanúšikovský, hej ale ja to, to nechápam, bolo, jak, ja keď to videl keď to čítal ten pasta, tak si hovorí, že a kurva aj juzne, lebo to bolo také šialenstvo, že ja bych, my toho pastu potrebujeme ja výpadom všem čest... Českým fanúšikom samozrejme, ja tiež faním Česku, tak, ale doporučoval ich im prečísť si soupisku Švédska a pak mysleť na nejaké medaile. Jak prečíte si soupisku Švédska, tak víš, že si v píti. A by to so Švédskom nedofadlo ako s Torontom. Chápeš? Ten rulík podľa mňa inak musel hneď po zápase zvonit do tej šatne, pretože prešlo pár hodín, keď oznámili, že kemp ide. Čiže to nebolo také, že počkáme, deň dva to chce, aby to prebolelo. Proste na druhý deň ráno bolo, že Kemp príde na majstrovstvá sveta, šak, Čiže on by tomu pastovi ale, naozaj volal hneď po zápase. Ale však Nedvied, generálny manažer hey. českej reprezentácie, říkal, že on s ním mluvil všema ešte pred začiatkom off a všetci mu prislíbili. Ja viem, hey. ale po takomto Takže, neúspechu našlapojíš opatrenia aspoň deň dva, vieš? A to bolo, že ten Kemp, to bolo, že do pol... A oni ste potrebovali no. rozhodnúť, hey, hey, hey. no, to... Ideme si povedať, ako vidíme druhé kolo playoff ale predtým chcem poďakovať opäť partnerovi epizódy, to je etabletka SK, čo je online lekárec na rýchlejšou dopravou na Slovensku a vybavili sme vám tam 30 eurovú zľavu s kódom BASTARDI30. Je to zľava na elektrickú zubnú kevku Oral-B IO Series 4, čo je číslo 1 v starostlivosti o zuby v tejto kategórii a do konca júna máte na to zľavu 30 eur na etabletka SK s kódom BASTARDI30. 30. A my ideme k druhému kolu playoff. A opäť som si to teraz uvedomil, že tie dvojice v druhom kole mali vyzerať inak. Hej? Ja si pamätám časy, že ten, to nasadzovanie do druhého kola, bolo v nejakej fáze, že nebolo isté, kto s kým bude v druhom kole hrať, teraz to isté je, pretože sa riešilo poradie po základnej časti. Čiže keď sa nevedelo ešte, že kto postúpi, či vyššie alebo nižšie nasadený tým, tak nebola známa tá dvojica álá, pre druhé álá, kolo. Álá, teraz to bolo jasné. Teraz je to jasné, pretože oni sa vrátili po tej korone a k tomu modelu, zrejme to je rozhodnutie majiteľov, aby míňali menej na letecký benzín a aby vznikali rivality v divíziách k tomu divíznemu modelu. Čiže e, kašlu na to poradie, lebo správne dvojice pre druhé kolo na základe toho, ako týmy skončili po základnej časti, by malo byť Vancouver, Colorado a Dallas proti Edmontonu. Ale druhá strana by mala vypadať stejne? Nie, mal by Boston hrať s Rangers. Okay. a Carolina s Floridou. Podľa Aha, toho, ako druhé, dopadli na druhé kolo, Boston Rangers, akurát teraz to bude v z, no. To sa udeje. No, dobre, ale z týchto všelijakých zmetkov, ako sa to mení, málo kto, kto nie je úplný fanatik uh, rozumie tým divokým kartám, nie je to kokočina, že sa to takýmto spôsobom, že to je. nie je, veľmi prehľadné. Ja si myslím, že je. A to, čo si ty povedal, uh, uh, že mal by postúpiť do iba ten, kto má 100 bodov. Včera mi hovorí brat, A, ja ma... hej, a môj brat mi hovorí, že... A čo keby to bolo úplne že jednoduché, že proste najlepšie tým by si vyberal? A to som tiež povedal A to je proste, že bola by z toho show, ako je draftová tá, postavil by sa, postavil by sa kapitán Rangers, vybral by si tým, ktorý, chce proste, vybral by si ten najslabší, alebo ja neviem, obľúbený, ale... Či ale... si. Takže Brad Marshall by prišiel len stručne, Toronto Pussies. <laughs> Neodchádzajú. Každý, neodchádzaj. každý rok, každý rok. No, ale, lebo bolo by to, kurva, jasné, stručné, Pitka šovka. Toronto. No, tohto, každý, my sa medzi sebou stále pýtame, že bude hrať s tým, naraz, vieš, keď ani my, ktorí to sledujeme, si niekedy nie sme istí a, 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 a proste musíme stále riešiť tie divoké karty a tak, je to neprehľadné. A hlavne sa to mení. Jakože akože to vyberačka by bolo super podľa mňa absolútne. To by bola šouka, jak si si predstav nejaký New York bechali, Rangers. Že teraz to umiestnenie a teraz si vem, že oni by hrali opravdu úplne do konce, lebo že kdo si to Toronto bude vybírať první. Chápeš? Áno. No? To by tak bolo mi super. Tak že by si radšej nevybrali Washington. Denis, nechcem ťa sklamať, ne. ale po, po, týchto, po týchto 7 rokoch by si každý vybral Toronto. Dokonca aj Kore by žiadalo o preradenie do výkonu Toronto. A to by, žiadali, by, zo západu by žiadali. Ja končím v tomto podcaste. Poďme, poďme, vybrať, do ktoré konference chceme ich Ale prečo by nemohlo... Toronto hrať v obu konferenciách? Preč... Prečo? Prečo by nemohlo existovať jedno poradie, lebo chápem, že rozpis je... Najlepšia osmička. A A prečo nie? Prvý zo 16. Tým, aký je rozdiel medzi sériou Nashville, Vancouver a... Ne, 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 ale a základný čas, ne, čas Vancouver neúrobiš, Islanders, chápeš. Základný čas neurobíš celú... Však to by bolo zápasu a zápasu. Oni hrajú v divizích víc, To chápeš. Tomu rozumiem, ale no? prečo by to malo ovplyvňovať e, playoff? Ja rozumiem tomu, že kvôli rozpisu to musíš urobiť, že no. tomu systému rozumiem, no. ale na druhej strane... Vy si zoradil jako, 16 že, najlepších, jako, hej? Ale podľa no, mňa, no? že dejme tomu... Dejme tomu, hej, teraz ne, že to. Ale že najlepší týmy ligy je Florida a Boston a oni sa o Stanleyka v živote nemôžu utkat. Stav si vo Fortune na svoje obľúbené športy. Ak si nový klient s promokódom BASTARDI, dostaneš stávku bez rizika za 50 eur a 50 free spinov k tomu. Hrať môžeš len vtedy, ak už máš 18 rokov. A nezabudni na riziko vysokých finančných strát a tiež na to, že hazardné hry môžu spôsobovať závislosť. Nehanebných hokejových bastardov ti prináša Fortuna. Poďme Dallas e, Colorado. Aj? Tam vidíte šance Dallasu víc 20-30%? Nebo... Ak budú hrať 7 zápas, tak Pete DeBoer vyhra. <laughs> to je to jasné. A dva momenty môžu rozhodnúť tú sériu. Či bude Dallas schopný hrať tak, ako hral v zápase číslo 7 proti Vegas. Lebo bol to Dallas, ktorý takto môže vyhrať Stanley Cup. Ak bude hrať takto. Hral fyzicky. Hral dotela ten Dallas. Bol to iný Dallas ako v tých predchádzajúcich. Na začiatku série z Vegas tak vôbec Dallas nehral. Dallas bol výborný tým v základnej časti. Má na to vpredu, vzadu, v bránke. Proste je to dobrý tým. Ale playoff je fyzické. A prvýkrát som videl v tej sérii hrať Dallas tak, že môže vyhrať Stanley Cup v zápase číslo 7 proti Vegas. Oni hrali ako Vegas hrá. Proste akože ich hrou ich porazili v zápase číslo 7. Okay. Pretože Vegas je fyzické v playoff. Aj kombinačne, aj fyzické. Hrá do tela, má na to typy hráčov a ten Dallas hral dobre, okay, hral výbornú. Ale přece, když sme u toho zápasu, ten sedmý zápas, ten feeling z toho zápasu, Dallas nebol lepší. Ja nehovorím, že bol lepší, ale že hral fyzicky a že... Nebo no, to bol dobrý hokej, že? O zobozdrávku krázi. Výborný, jasné. A tam bolo málo to, ale uh, bude to stačiť na Colorado? Uh, bude to nevyhnutné proti Colorado. Čiže to je jedna vec, že tak, ako, ak bude schopný hrať Dallas tak, ako hral v zápase číslo 7 proti Vegas, tak to môže byť ten rozdiel. Druhý rozdiel je v bránke. Ak Georgiev nedosiahne úroveň Otingera, tak sa nemáme o čom baviť. Colorado je smerom dopredu a vo všetkých Jasne, o to sa special teams proste je vynikajúce. Jasne. Je to válec, je to mašina. Otázka je, či ich podrží brankár, či chytí aspoň to, čo má chytiť, lebo o Otingerovi asi po sérii z Vegas nemôžeme pochybovať. Nikto nepochybuje, že Otinger je lepšie ako Georgiev. Takže, hm. takže to sú dva faktory okrem presiloviek oslabení, ktoré môžu rozhodnúť. Fyzická hra lebo Colorado je aj fyzické, už na čele proste s McKinnonom, je to a je fyzické. rýchle, toto, a rýchle a ale... fyzické, no. ten Dallas je rýchly, hej, ak si odmyslíme Bena Zosek, e, Bena, hej, ako Pán no, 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 no Pán ale, ale, ale Vesky tam odehrá svoje furt a tam ti mladí... Neboduje. Nemá body. Nemá body v tej, akože V tej prvej sérii nič nemal. Nemá Stojí pred bránkou, chce tečovať a nikto uh, mu tam nestrela. Zaujímavá štatistika, Joe Pavelsky je spomedzi všetkých hráčov, ktorí nastúpili do tohto ročného playoff, hráč, ktorý má na svojom konte najviac playoff gólov. Cez, tuším, že 78 nechcem strieľať, viac ako 70. A každý sa venuje Pavelskému, že chudačí celú kariéru a každý dáva jeho čísla, že toto je hráč, ktorý najdlhšie čaká a pritom v tom istom týme je ešte hráč, ktorý dlhšie čaká a to je Ryan Suter, ktorý má 1450, 1444 zápasov v základnej časti. Chudák, nikto si ho nevšíma, lebo je taký nezaujímavý, taký nenápadný a nikdy nevyhral stavný. To je ako tréner Winnipegu, ktorý skončil Rick Bowness, A... Sympaťak, ja som ho mal rád. Ja som ho uh... mal rád ešte odčas v Dalase dokonca, akože st- hodnej strejda. 5 dekád trénoval, chápeš? päť dekád. Já, jako, a nikto si ho nikdy nie... nevšimal. Ale, ale... Väčšinou bol tréner číslo dva, akože asistent. Že no. sme tak ho přeskočili na neho. Slyšel si jeho vyjadrenie, jak on řekl, že sa rozhodol? Ne. Že po posledným prohrátým zápase s kolorédem proste človek cíti, že už to nejde. Že v ten moment, ak prohrál, řekl, tak to už. Ale, na to nemám. Už na to nemám. Ale, ale hm. mal za sebou fantastickú sezónu. to je to, že... akože chválihodné, chváli hodné, že tak, i priznáš to o veřejne a toto. <coughs> Sympatia. A ja, a som, ja som pár rokov dozadu v tomto podcaste povedal, že Rick Bowness už na to nemá a že do Winnipegu ide starý dedo, ktorý tam nemá čo hľadať, ale v tejto sezóne v základnej časti má vyliečil sa. On pocit. môže byť spokojný s tým, ako odišiel a Dobre, na starko, na svojím spôsobom na vrchole, lebo toto bola pomaly, a dobre, zdala som to do až do finále, ale tam bol, tuším, v polovici sezóny sa stal uh, hlavným, čiže ako môže ale, byť na Salafranke. Kvôli tomu, ten, že nie je Marek. On, to, on ten Winnipeg uh, pozvedol, však ten Winnipeg dobre. A Colorado nastúpilo proti týmu v prvom kole, ktorý vyzeral, že má fantastickú obranu a fantastického bránkara a útok, ktorý vie byť celkom efektívny. A ako sa ukázalo v play-off, tak to nebola až tak úplne pravda. A tým pádom môžeme nazvať Winnipeg... Uh, takým dala som zvyšu. Hej. <laughs> no a teraz Colorado nastupuje proti týmu, ktorý má naozaj brutálnu obranu, naozaj brutálneho obránkára a útok, ktorý vie naozaj štípať. A, a, uvidíme, že či to obstojí, ja si myslím, že nie. Rýchlostne najprv musia stíhať na to. Že ty zase typuješ, že Colorado akože vypadne? Presne tak. Keď no. vypadol minuloročný majster, ktorému nie, že sa tým nezmenil, on ešte posilnil. On ešte posilnil Hertla a Hanifina a napriek tomu proti oh, hlasu re, vypadli... Hertl nebol taký... Taká uh, ale Hanifin bol difference maker. Hannifin hral výborné. Ten bol úplne niekde inde ako v Kelgeru. Uh, ja si myslím, že dokonca bol aj najlepšími obrancov. Pretože Theodorovi moc nešlo, Pietrangelovi ten skôr škodil, ako pomáhal. Jak to si videl, že na presilovkách hral Hanifin non-stop. Tak dobre, presilovky, prvé presilovky v Bostonu hral Schattenkirk nemôžeš podľa toho. <laughs> Aj hra dobre. Uh, starý veterán a... ja viem, či, prečo sa mu smieš? Čak to on Ale to keby má. ti niekto povedal, že nebo že bude hrať prvú, prvú presilovku. Ale kdo by, by, to, řekl, no? A Ej, hraje a nehrad, hra? dobre. Ale zaslúži si to. Ej. A nechybuje. No dobre, vy typujete ako tú sériu. Boston. Ja Ale... myslím, že... <laughs> si, si sa prezradil. Si sa prezradil. Máme názov máme tejto epizódy. Uh, Vítiaz série uh, Dallas Boston. No. <laughs> Ale to je vieš, že keď Pavla uh, v, v Dubline zobudíš v súde nad ranom, že... Uh, Stávaj, stávaj. Tak Pavel, prvé slovo. Boston. Vieš, že proste pripravený vždy. Pavla, keď zobudíš v súde, tak sa pýta, kde je Milan a hľada Lučiča v druhom súde. Ja, by, ja, ja, ja osobne bych chcel, uh, lebo tam ste druhej strany, bohužiaľ, Jediné, že by Vancouver uh, začal hráť nieco víc dopředu. Ale neviem, jak sa menuje ten tretí, co tam? Šílovs. Jaký Šílovs? Prečo Šílovs? Ja poprosím vás, ak ste odborníci na lotišský jazyk, tak mi vysvetlite, prečo by to mal byť Šilovs. Dám ti e, telefónne číslo na Peťu Azacis, e, ktorá má manžela lotiša, takže ti môže... môže Počkaj, ja, ja že, že, či je to Šilovs a Šilovs, nech nás počkej, rozsúdi, sekundu. lebo ja to nechápem, prečo to začali čítať Šilovs, keď to bol furt Šilovs. Tak ja fajčic. E, sekundičku, volám. Volám Azacis. Tak nekomentuje hádzanú práve. To je, teraz. je e, moja bývalá kolegyňa Aha. a vlastne najlepšia komentátorka hádzaná na Slovensku. Peťa, ahoj. Veľmi krátko ťa vyruším. Nekomentuješ teraz hádzanú práve? <súdňujem> do, do, u kaderničky. No, tak máš na chvíľočku. Peťa, prosím ťa, iba jedna otázočka. Nevieme sa zhodnúť, či bránkár Vancouveru, Lotiš, ktorý sa píše Silous, či sa číta Silous alebo Shilous. Počkaj, ja ťa dám na hlas, počkaj sekundu. Takže ešte raz, Peťa, ako sa číta bránkár Vancouveru, Silous sa píše a číta sa? Silous. A prečo ho všetci čítajú Shilows? Uh, ono to tak zvádza, lebo niektoré tie lotišské priezviská, hlavne v tej koncovky, sa či, skončia na S a niektoré na Š. Čiže ale on je normálne Shilows a môžeme my napriek tomu, že všetci na svete mu hovoria Shilows, mu hovoriť správne, ako sa to po má Shilows. A vy ste si to aj našli normálne v Lotyščine? No tebe voláme ako uh, uh, také donorke lotyšského jazyka. Musela by som to vidieť v lotiščine. No, ja by som ho čítala silou, pokiaľ tam, lebo niekedy sa stane, že ten mekčen vlastne zmizne. Mm -hmm. A Lotyši, oni majú vlastne niekedy také tie čiarky pod písmenami. Áno. Čiže uh, napríklad, keď je pod G čiarka, je to D. Hej? napríklad majú UO, čo som ja nevedela, ja si myslím, že iba Slováci máme UO, čiže e, čo bol Sandis Ozolín, že on je vlastne Uozolín, že to je vlastne dubček, pretože Uozol je dub. A on je dubče. Uozolím, že... Uozolín, že tak Ahoj. toto jazykové okienko nabralo nečakaný smer. Čiže... A ešte fen, čo sa ťa niečo spýta. Počkaj, Peti. Čiže ak to Ahoj. uvidíme v lotištine... Ahoj, Peti. Ak to... Ahoj, Maťko. Ak to uvidíme v lotištine a to úvodné esko má dole háčik nejaký, tak je to šilovs. Ak má dole esko, by to malo byť, malo byť e OK. Ale mm -hmm. A hneď to vyhľadám. Istavý, je napríklad, že gečko, keď má dole čiarku, je to ď. No, G on tam nemá gečko. No? no, dobre, no, Peti, Peti, no zamotala si nám hlavu, ale aspoň vieme, že ak tam má proste nejaký vokánik, tak by mohol byť šo. Ale... Uh... Mohol byť šo, alebo to môže byť aj iné písmeno. Napríklad je, uh, sa píše Mikelis Redlix, ale on je Mikelis, lebo to káčko má dole čiarku a to je ťa. No tak ale už toho mám absolútne uh, <laughs> lotišský borš. <laughs> Tak bylo by no. lepšie, kdyby chytal Demko? Vieš čo, my sme sa zhodli, že tento si už u nás nezachytá. Peti, ďakujeme, nehnemaj sa, že sme ťa vyrušovali u kaderničky. Ahoj. Pohodem. Ďakujem poďte Rád som ťa počul, ahoj. Podobne, čaute, ahojte. Ahoj. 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 Uh, mám pre vás odpovedinak. inak. Daj. Medzi časom som našiel jeho Instagram a má tam Arturs nad účkom takú čiarku a má tam normálne š, Šilovs. Mm -hmm. On sám si napísal na Instagram. A šilos. ľudia zrejme mali v tom zmetok a, a on tam podľa mňa nejaký ten buď pod eskom alebo nad eskom niečo má lotišské čo z toho sa robíš, No, tak, ale každopádne, abych dokončil. Ne, ja ti zareagujem na toho Demka, lebo som v tomto podcaste vyhlasil, že mám informácie, že zranený do konca sezóny a najnovšia informácia je, že síce na zápas číslo 1 nenastúpi, ale že mohol by v druhom kole nastúpiť. Čiže neviem, do akej miery sú to reči. Počkaj, a keď bude Šilovs takto chytať, tak si myslíš, že ho stiahnu? No, Určite. Tým pádem... To tým... bude prípad Hill-Thompson. Tým pádem tu no, je ďalší počkaj, dvoľ... tým pádem tým... je, yes, je 70-60% demko lepší ako 100% šilovs? Dobrá otázka. No ale odkud berieš 60-70%? 100% má... nebude. Tak toto skôr pripomína situáciu Price Halak, že všetci tam samozrejme tlačili toho Pricea, ale v momente už keď sa chytil v playoff Halak, už tam zostal. To znamená, že ak šilovs bude zázračne chytať, tak žiaden ani 100% demko proste neurobia to, že zrazu ho tam že stiahnu toho, ktorý im dobre chytá. Skôr bude zaujímavá situácia po sezóne, lebo Shilows im môže vychytať, vymyslím si teraz, konferenčné finále, Nie, ale Demko tam je... si ta... už poslal Edmonton, ty už to Je Jasné, uh, uh, ale nejaký outsider sa tam proste dostane. A Poč to myslíš? A, uh, uh, bude hrdina, ale ja, to nebude, to, nebude to udržateľné, aby tam zostal aj s Demkom. Čiže tak či tak ho potom pošlú preč, ako Halaka poslal Montreal lebo nebud nebudú mať aj Demka, aj Šilousa. Budú mať. Niekto bude sa chcieť i v inom klube, lebo Šilous bude tiež chcieť, chy pri Demkovi ak bude zdravý, e si moc nezachytá, mm. vieš? Máme tu sériu Vancouver Edmonton, aj keď Marekov názor na to, že či postupí Colorado ďalej cez Dallas stále nepoznáme, Marek? ja tam si nemyslíte, že ja budem niekedy typovať v prospech Coloredo. E, dobre, takže Vancouver Edmonton. No, si bude Ve Vancouver hrať tak, jak hral s Nashvilleom, tak Edmonton. Ak bude hrať Edmonton tak, ako proti LA, tak Edmonton. Ak sa to bude hrať akokoľvek, tak Edmonton. Edmonton. Je tu niekto... Uh, Luky, prosím ťa, nemôžeš ty ti typovať za Vancouver, aby niekto týchto outsiderov... Ale, ale pozor, akože pre mňa... Ja mám rád aj Vancouver, aj Edmonton, ale keď sa pozriem na tú útočnú silu, nemyslím si, že je vo Vancouveri taká brzda, ktorá ju dokáže zastaviť na toľko, že by oh. utiahli tú sériu na 4 to zápasy. si nevidím to, to, na 4 víťazstva. Ja si nemyslím, ja, ja vôbec ne. ja si myslím naopak, že oni ten Vancouver na to hráče má. Však on má akože, výborné obránce, si myslím. Ian Cole. Ale ne. ale, ale má, má, dobré obránce, ale ja to říkam, že Edmonton na základe toho, jak vypadala tá série s Nashvillem. Teď Vancouver postoupili jenom proto, že Nashville byl levej akože, čo oni nedali a jak hrali dobře a stejne nedávali ty góly a jak to dojebali v tých pátom, 6 zápase, úplne zbytečne. Na základe toho říkam, že ten Vancouver proste nemá tu formu playoff. Jedna z vecí má, má, istým spôsobom má, keď sa pozrieš na JT Millera, keď sa pozrieš na to ako hrá v oslabeniach nie len J.T. Miller, ale aj Dakota Joshua. V zásade aj Peterson, ktorý je dopredu akože čajový, ale v oslabeniach si svoje zahrá. Ale Quinn Hughes je fantastický. Ako v obrane hrá Ian Cole, ja som ho ako vytiahol v zásade pred chvíľou z Osrandy, ale ten Ian Cole s tými skúsenostiami, ktoré má, s tým, že má Stanley Cup, tak stále stále viac a viac dostáva aj ice timeu, aj si myslím, že tá obrana začala Vancouveru fungovať v tejto sezóne, o tom sme sa bavili aj v základnej časti a v play-off ešte viac, jeden zo zásadných okamihov budú oslabenia. My sme tu naznačili už niekoľkokrát tú presilovku Edmontonu, však to, keď sa niekto pozrie na to, ako Edmonton využíva presilovky, stačí si to otvoriť, nemusí to človek ani vidieť, tie čísla sú extrémne. Každá druhá je gol. Napriek tomu, aké LA bolo dobré v penalty kill, si ani neškrtlo v oslabeniach. Oni nevedeli ani, kde je puk mnohokrát. Tá sila je enormná, ale Vancouver dokázal presilovky Nešvilu neuveriteľným spôsobom eliminovať a hra v oslabení bol jeden z dôvodov, prečo je Vancouver v druhom kole ale v druhom kole na Edmonton len hra vzadu, viac menej 100% bránenie v oslabení nebude stačiť na, na postup. Proste musí, musia prísť aj góly, musí, musí začať Vancouver hrať dopredu a myslím si, že obrana ani Shillows nebudú stačiť na, na to, čo momentálne predvádza Edmonton a momentálne nevidím, kto vpredu to potiahne, pretože v prvom útoku máme Petersona s Hoglanderom, ktorí nič nepredviedli. Peterson musí ožiť. Ešte druhá vec je, druhý point, ktorý my nepoznáme, že Edmonton e, nemiel moc ťažkou provierku v prvním kole. Ale... Čili my, akože, kdeby on miel tešieho soupeře a musí hráť Náročne si zápasy, lebo to LA sa mu nepostavilo tak, ak melo. Tam, tam, tam tam... Druhý zápas bol dobrý. Okay, že jeden, zápas ale je jeden z celej série... Aj, aj zápas, ktorý vyhral Edmonton 1-0 v LA lebo, bol tesný. Lebo Edmonton, podľa mňa, akože samozrejme první dve lájny sú fantastické. Ten uh, Henrik sa mylil? He, uh, Adam Henrik, áno tam zapadl, hral super. Som rád, že si si ho všimol po jeho 20-ročnej kariére v NHL, konečne v Edmontonu. A tak hral v Anaheimu, no. no, no dobre, Ale že konečne si ho zaregistroval, dobre. Ale Pavle... Je, veď... Si, si, si řekl nakonec, ah, je to dneska také nejaké s ním nutné, <laughs> jemnem si do neho. <laughs> Až tak sme do teba jebali dosť. O, nie tak ako vy do mňa, ale... Uh, A, tak, to ale LA, máš dátco, fan to, to, to LA skúšalo čo na ten Edmonton. Hej, oni skúšali hrať aj silno defenzívnu hru, že to utiahli. Edmonton vyhral 1-0. No a Edmonton v minulosti tieto zápasy nedokázal vyhrávať. Naozaj, Edmonton dokáže hrať aj prudko ofenzívne zápasy a v tejto sezóne, čuduj sa svete, dokáže mať ani nie 20 strel za zápas, hrať defenzívne a vyhrať 1-0. Ešte, no jasné, uh, ale chcel si to, to dožiť, hej. první dve line má výborné ale třetí štvrtá, to není žádný zázrak Cory Perry Jan Mark ale je zas fakt že ty první dva jsou 70% na leď. Když se ten Vancouver zvedne a bude hrát líp, než se tak může to být vyrovnané, jinak Edmonton. Takže tu má. Ja se iba pýtam, že či môže postúpiť mužstvo do finále konferencie s brankárskou trojkou, že by sme museli teraz ísť do análou do archívov. Nemusel, že... však minulý rok sa to stalo. S trojkou? No, Aiden Hill. Uh, um. vieš, asi aj možno hej? Asi hej. Aiden as... Hill, a ja neviem, či bol klasická trojka, už, uh, tak ho kupovali, hej? Jordan ten bol uh, tiež asi trojka, mm, nebol? Mm, No? Ešte, že ťa máme, na no. no konečne múdro rozprávaš. No, vidíš? Dobre, keď dobre. Keď dobre, dobre. a ty hneď vyťáhneš. ale no, to nie, to je... Toronto hneď Když mluvíš, no, nemluvíš o Toronto, tak to stojí za to. No. <laughs> Škoda, že to nie je viac. <laughs> Zaujímavá štatistika. Výklad no. mi na záchode tento raz odo mňa. Vancouver... Ja, osobní <laughs> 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 to osobní skúsenosť? na záchode to nie je inak veľmi pohodlné. No, ale aký je to spontánne? tak, ježiš, hygienické, tak akože... Sex ako taký není hygienický, to, ako, že to už či si na záchode, alebo... No, ale chcel som povedať, že... Sex není hygienický. Si <laughs> pak na stříke desinfekcii na <laughs> <dla> kokota. <Všakuje. laughs> <Poď. laughs> Vancouver vyhral všetky zápasy v tejto playoff sérii na Lade Nashville. Tak ma to tak zaujalo a si hovorím, že akú má bilanciu v tejto sezóne s Edmontonom. V tej súvislosti som si vygooglil, že vlastne s Nešvilom sme vyhrali všetkých 5 zápasov na lade Nešvilu v ich arene, kde sa nehrá akože ľahko. Všetkých 5 v tejto sezóne. 3 v play-off a 2 zápasy v základnej časti proti Nešvilu. Čo si hovorím, wow, to je akože dosť dobre, to by som netipoval. A, druhá a je to vec, smerodatné toto? Že... No, smerujem k sérii s Edmontonom uh -huh. a naozaj všetky štyri vzájomné zápasy v tejto sezóne Vancouver vyhral. Ale môže to byť metúce, pretože tri z nich boli ešte, keď Edmonton hral veľmi zle a mal starého trénera, okay. že tam nebol Cesnak. Okay. Ja typujem Edmonton, lebo súčasná aktuálna forma Edmontonu je viac ako nasadenie JT Millera a tímovosť Vancouveru, lebo nemá kto dávať góly. Okay. som Srdenko, srdenko, srdenko hovorí, že Brock Besser, ktorý dá hat v zápase, nestačí. Že kde sú ostatní? Dobre, Elias Lindholm sa zlepšil. Keď som spomínal oslabenia Vancouveru, tak som zabudol na Eliasa Lindholma, ktorý je tam vynikajúci gól, ktorý bol v predlžení veľmi dôležitý v tom zápase, ktorý rozhodol sériu, keď Vancouver prehával 1-3, 3 minúty pred koncom a nakoniec v predlžení rozhodol Lindholm. To bol trojgólový zápas Besera. Tak ukázal to, že, že Vancouver môže... Ale musia sa zapojiť všetci a musia byť aj efektívni. Musí Vancouver pre, využívať presilovky. Využíval ich proti Nashville. To bol ten rozdiel. Nashville nevyužíval presilovky a v týchto tesných vyrovnaných zápasoch, kde nešlo veľa strel na bránku, proste Vancouver vedel, že musí využiť presilovku. Kto vie, ako to bude proti Edmontonu? Neverím tomu veľmi. Special Teams neverím. OK, uvidíme, ale ty si mi nabil na jednu vec, ktorú som tu nechcel vytahnúť, ale keď si to teď řekl ty, tak ja to tiež neviem. Vytiahni. Bilance Takže z je bilance Floridy s 4-0 pre Boston. V základnej časti. No pozor. Z uh, play-off už 5-0. V tejto chvíli. Play-off Už v tejto chvíli 5-0. Nahrávame v útorok, čiže vy, keď to počúvate zrejme v piatok, tak uh, snáď sa nám podarí aj vo štvrtok, ale asi zrejme v piatok, tak už je odohratých viac zápasov. Čiže Ešte jeden, teším, nažili... bo v sobotu ráno je tretí. První TD Garden, v sobotu ráno. No dobré, ale dva zápasy sú odohrané a my sme videli len jeden. Hej, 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 no jasné. Ale... Ešte, že sa v play-off hrá rovnaký hokej ako v základnej časti. to už Stanley Cup normálne. Tam to bolo trošičku také ironické, Pavlík. On to nemyslel tak, ako to povedal. Ale co zostáva z takomu fanošikovi neúspiechu? Ty komu Neš... teraz držíš vlastne? To, ako, um, čo ti čo, zostáva? Vieš, čo som... No však ako fandím Dallasu bol by som rád, keby vyhral. Najviac fandím Edmontonu. To je akože moje číslo 2 a New York Rangers keby vyhrali tiež by som nebol nasratý. Ale aj keď ten tím nemám až tak rád, tak momentálne brutálne fandím Floride. Ale máme uh, je rývajtku. čas, je čas dát... Uh, Rangers Carolina? Ne, fotku uh, Denisa v bostonské čepce adresu na... Ale... Tohoto, <todobno> <todobno> ano, že, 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 klopiské, Floridy. Reak reakcia fanouška Toronto, keď videl Marnera s Matthewsom v šatni. <todobno> Hej, hey, hey, a to tam dával. Ale vieš, prečo som pod tým dresom mal? Mal som tričko Toronta, išli sme hey. vtedy na zápas Bostonu hey. pred 5 rokmi. Hey. Dáme súťaž. Avizovali sme súťaž na Toldo v premium sekcii o trička a čapice z originál fanshopu v Rogers Arene, ktorú nám, ktoré nám priniesol v tej krásnej Kenax taške Peťo z aplikácie Toldo. Čiže priamo z Vancouveru. Priamo z Vancouveru. On tam bol mesiac a hovorí, toto sa vám chala nejako, že nejaké podarunky pre vašich fanúšikov na Toldo. Takže ak si platíte mesačné členské a prémium sekciu, tak tam bude súťaž od dnešného dňa a komentovať sa to bude dať iba v tom zamknutom príspevku na Toldo. A priamo iba pod tým príspevkom tie, ktoré budú pod tým obrázkom, tak tie budú zaradené do toho žrebovania tak, do tej súťaže. Máme tých tričiek a čapíc viac, čiže aj keď viacerí budete blízko toho správneho typu tak možno nebudeme nutení žrebovať, ale že odmeníme všetky, ktorí budú mať ten správny typ. Takže pripravené sú originál trička a čapice Vancouveru Kenax. Sťahujte slovenskú aplikáciu Toldo a dajte jej dobré hodnotenie v store, aby sme sa poďakovali trošičku aj zakladateľovi a spolumajiteľovi Toldo Peťovi, ktorý by to určite privítal ho. No dobre, no a, a teda, kto bude ve finále konference s Bostonem teda? Caroline. Rangers určite. Prekvapil ma normálne Mika Zibanejad. Z, jak to hovoríme? Zinebadžad. Čítaj ho poriadne, ako sa má. Želčík Zinebadžad. Prekvapil, prekvapil ma Mika Zinebadžad, ktorého uh -huh. ja nemám rád ako hráča, pretože pre mňa to bol vždy hráč, ktorý uh, svoje body zbieral v presilovkách, ktorý bol veľmi nevyrovnaný vo svojimi výkonmi. Videl si tú štatistiku počas tohto prvého zápasu, ktorá sa tam objevala v grafike? V tejto sezóne iba 8 gólov pri 5 proti 5. No, ale prekvapil ma tým, že dal gól v hre 5 na 5 proti, sa to tam proti no, no, no. A dal dokonca dva druhý, bol už presilovke, mám taký pocit. Ale dialo sa presne to, čo som si aj myslel, že sa bude diať. Ne nevyrovnané výkony Andersena na strane Caroliny. A až mi je ich na jednej strane, je síce iba prvý zápas, hej, ale tá sila je jasne na strane New Yorku, ale až mi je ich na jednej strane trošku ľúto, pretože každý rok tam niečo pridajú, niečo vymenia, niečo upravia a už to vyzerá, že sú skoro tam, vždy to dotiahnu do finále konferencie alebo do druhého kola a pohoria na nejaké veci. Minulý rok to bolo, zranil sa svečníkov, nevedeli skórovať, tento rok tam majú Gencela, zase to vyzerá, že môžu pohoreť na bránkárovi. Som zvedavý, či príde zmena v bránke, keby ďalší zápas Andersen, povedzme, vôdzovka zase posral, ale jednoznačne verím New Yorku v tejto sérii. Už som už počul, inak teraz sú také rumors, že Toronto má záujem o návrat Andersena. <t> Inak už fotka nášho najväčšieho fanúšika Maple Leafs v drese, v drese Bruins už na toľdo. A to odkry táto fotka? To nám veľmi dôverne v slabých chvíľke Denis poslal a veľmi dôverne v slabých chvíľke to teraz zavesil Pavel na toľdo. Takáto fotka existuje? No sa na to. To je fotka pred... To je fotka najvernejšieho fanúšika to Toronto pred, pred zápasom Boston, Florida, pred... 5-6 rokmi, kde nám z Denochára hodil puk a kde som sa cítil blbo, že som mal toľko bostonských vecí na sebe, preto som mal pod tým tričko Toronta. Je to tu veľmi výrazne vidieť. Ano, to... Môžeme sa zhodnúť na tejto verzii, v každom prípade tá fotka je ešte lepšia, ako keď sme traja nahrávali ešte bez fenča, keď Pavel má taký že... brekeke na toronský dres, čo mal na sebe. Dennis, e, ježiš, to, tak doma. ja tu mám úžasný preslov o New Yorku, a je reláňa, a vy za spíčovinu vyťahnete. Ale niečo je horšie. Typovať proti Vancouveru alebo mať na sebe dres Bostonu. Ja Jedno na... horšie ako druhé. Ja som, ja, som, ja som svojho času dostal ako darček od Marcela Forgáča dres podpísaný s Denom Chárom, bostonský Nikdy v živote som ho na sebe nemal. Martin, po tejto, videe, som čo si povedal, raz? prosím ťa, môžeš vyhrnúť Zaviesený, pravú ní, alebo ľavú gaťu, aby sme sa pozreli, čo máš na lítku? <laughs> Oh, tak. Už mnou, ale to je oh. do, do černého. Ale to bola prehratá stávka. Tenis videl prehratú stávku na tvojom lípku? Hej, hej, hey, Keby ale... som mal očiniť všetky veci, ktoré som robil pred šiestimi rokmi v mojej... na vrchole moje alkoholické kariéry. lidka, tak, tak by som... <laughs> Ale... Toto play-off ako ale... keby neponúkalo <laughs> na možnosť na stávku. To je stávka? A <laughs> tam fakt Diavorový list na tom hey. Ja no? som nevedel, že máš vytetované Toronto. To nie je Toronto, to je akože odkaz na Kanadu, ale pod Prahovo to malo byť aj Toronto, ale za to už sa im priznáva. Okay. To je vyslovene, pod Prahovo. Uh, no ale toto play ako keby neponúkalo možnosť na nejakú stávku, že Ale veď keď pôjde Boston s Vancouverom do finále, vy sa môžete staviť. To by bolo, ale. Čo? To by bolo. Vy ste si to uvedomili, že vlastne o takomto čase pred rokom ani, ani len zo srandy? A, a teraz tera? je to celkom reálne. reálne. Ale... Vancouver proti Edmontonu a Boston proti Floride. Je to celkom reálne. <trujú> e, jestli by bolo finále Boston-Vancouver, no, je to ja, tu. moje terasa je non-stop otvorená na nočné pozerania. Pre všetkých poslucháčov tohto podcastu? <hý> a zase úplne pre všetkých. Vyškoli sme mali poslední epizódu. <hý> <laughs> tak Rangers Carolina Denis dal dobrý point ten Andersen bol veľmi otázný v prvom zápase, dostal lacný gol a... no, Ale však jenom kvôli nemu prohrali, však tá Carolina podľa mňa bola lehce lepší Chcem vyzvihnúť hráča, ktorý má extra motiváciu teraz proti Karoláne je to Vincent Trouček ktorý hral v Karoláne 3 alebo 4 sezóny. A potom sa rozlúčili a on podpísal v Rangers a teraz je za mňa jeden z najlepších hráčov v playoff, čo sa týka akože New Yorku Rangers. Bol fantastický v základnej časti, teraz dáva dôležité góly. Posledné 4 zápasy, v každom zápase mal gól. A napriek tomu, že to bolo v presilovke, tak proste je viditeľný na tom mlade, je jedným z lídrov. A ja si myslím, že proti tej Karoláne má ešte extra motiváciu. Pretože... Je tam ešte jeden e, psychopat, ktorý má extra motiváciu. Tony D. ktorý hneď pri jednom zo svojich prvých striedaní skôr odťal hlavu tomu kujmu. To je proste psychopat a ešte za to išiel nečas nespravdlivo na trestnú lavicu. A môže byť rád D Angelo, že nešiel pod sprchy, pretože to bol zákrok. No že s nábehom na krk, na hlavu a, a, nepochopiteľne aj po zriadnutí videa mu dali len dve minúty. No a to si myslím, že uh, bude pokrešovať v ďalších zápasoch, lebo New York Rangers majú obrancu, ktorý sa volá Truba, ktorý je presne... Ktorý tiež nemá ďaleko od takýchto? No nemá, ale ja neviem, ak sa mu to podarí, ale u neho to je vždy čistý hit. On niekoho proste... Ja mu sa zabi... to podarí podľa rozhodcov vždy ako čistý no? hit. A ja si myslím, že, že si ho pekne počká niekde Dangela Truba. Že... Uh, myslím si, že po tomto, čo urobil, že je iba otázka času, kedy, kedy to tam vybuchne, lebo toto je na pomstu rozhodne, na revanš. No. Čiže určite, určite sa máme v tejto sérii na čo tešiť. Ja sa teším na seta Jarvisa. Jarvisa. To je pre mňa tak fascinujúci hráč, už druhú sezónu, že... Vyzerá, že má 45, ale pritom je to mladík a, a jemu to ide samé. Si povedal Seth Jarvis, tak ja som čakal, že povieš, ja sa teraz teším na Seta Jonesa, lebo sa idem niekde do mesta nájsť, lebo tieto hviezdy teraz chodia po Bratislave a poslucháč náš Andrej mi poslal fotku, ako sa odfotil s trojicou Seth Jones, Johnny Goodrow a Zak Verensky na Hviezdoslavom námestí. Zavesím na Toldo a vy už to tam vidíte. A uh, strašne sa mi páčil moment, veľmi som sa bavil na tom, ako Cole Field povedal, že uh, nechám si poradiť od uh, Juraja Slavkovského, že kde sa dá v Bratislave dobre nájsť. Myslím si, že uh, Juraj Slavkovský ako rodoverný Košičan je ten správny, ktorý mu poradil nejaký dobrý mekač na Hviezdoslavovom, keďže boli odfotení na Hviezdoslavovom. Takže ak... Uh, sa dnes pôjdeme po Bastardoch prejsť niekde do mesta, možno na obede stretneme uh, Johnnyho hokeja uh, ako, ako si dáva nejaké mušle. No uh -huh. ja ich uvidím hrať na život, tak dúfam, že po tomto pozápase ich tam niekde zastihnem. Ja by som chcel strašne stretnúť Kečaka. Ja by som sa chcel odfotiť s Kečakom. Stredím? Jasné. Uh, určite tu chodia niekde po meste. Ježi, je to psychopat, ale proste to je hráč, ktorým chceš mať fotku. Čo sa povie v tomto podcaste, ostane v tomto podcaste. Kto chce Zuzanu ísť lízať, musí vedieť aspoň tri vtipy, aby sa zabávala. <laughs> Váš obľúbený podcast produkcie Zapozábava v podcastoch v novom šate. Potom vlastne dostane nejaké školenie od takého toho nášho tajného hostia, kedy už žiadna žena si neškrtne. Čo v čom akože? <laughs> také, také, ty máš takéto také nezdravé sebavedomie, vieš? Ja? No. Ja? Poďme ďalej. Nie, však ale máš zdravé sebavedomie. Dvaja podcastery sa venujú väčšným témam. Láska, sex a vzťahy trochu iná. Trochu iná. Vám na tvár? Ježiš, Vidíš, ja. Ja, ja, som, ja som pre sebe, Dneska som to vravel. Vtipné, ale ne. za to ostré výmeny názorov medzi mužmi a ženami. Už je starý oný čurák, vieš, a no. flektor si hneď potom musel dať, však nevládne. Ja, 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 som ne, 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 tie štiplavé príbehy, ale aj tie najtajnejšie zakázané túžby. Ako má do teba dať prsty, aby ty si sa nesústredila len na tie prsty, ktoré, že napríklad toto je veľká nuda, alebo toto je až príliš, alebo že to nedokážeš mať tie orgazmy naraz. Vidíš, čo ide všetko v ženskej hlave? Ja viem, veď, to je, keď hráš videohru a máš iba jeden život. Je Jednoducho úprimná, surová a špinavá pravda z obidvoch táborov, kde každý má aj tak svoj vlastný pohľad na vec. Tri neznáme. neznáme. V produkcii ZAPO. Zapo. Zábrná v podcastovách.